Čaute ľudia, som Merax, vítam vás pri ďalšom videu. Ako vidíte, som ostrihaný, áno. A čo som to chcel? Áno, dneska sú konečne prázdniny, jupi. Áno, že sa tešíme. Áno. Tak, to je koniec dnešného videa a čauky. Ale chcem sa s vami dnes o niečom porozprávať. Dnes mi zomrel otec. Áno, zabil som ho. Áno. Áno, vážne. Fakt? Áno, fakt, vážne. Ale nie, teraz normálne. Sú prázdniny a ja som šťastný. Áno, mám aj super náramoček. Áno, svietiaci, sexy. A ešte som chcel zaželať vám pekné prázdniny a ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, poprípade nejaký dobrý koment a koniec.